všemohúci a najmudrejší Boh im doprial, aby svoje nohy postavili na tej zemi, po ktorej kráčal Ježiš Kristus. Svoju púť začali cestou z Trnavy do Bratislavy, kde ich do svojho bytu prijali a uhostili a nocľah poskytli Milan a Tonka Hruškovi. Skoro ráno bolo treba prísť na letisko. Najhlbšie zážitky mali tí pasažieri, ktorí prvýkrát leteli v lietadle. Dámy a páni, sme pripravení k štartu. Poistite sa prosím, že naše operadlá sedadiel a stoličky... Hladké pristáne v Tel Avive. Naša púť vedie na sever pozdĺž Stredozemného mora. S úctou pozorujeme zavlažovacie systémy. Okrem autobusovej a automobilovej dopravy dá sa cestovať aj vlakom, ale to len na pobreží Stredozemného mora. Keď sa pozeráme cez ľavé okná autobusu, vidíme piesočné duny. Môžeme sa zastaviť pri mori a obdivujeme v Cézarii Prímorskej rímske akvadukty. Náš autobus smeruje na sever a po jeho pravej strane začína vystupovať ponad horizont pohorie Karmel. Na hore Karmel prebýval prorok Eliáš, na hore Karmel zjavila sa Panna Mária a odovzdala posvetný škapuliár. Z hory Karmel je prekrásny výhľad na prímorské mesto Jaffa, bohatý izraelský prístav. Uprostred sípiek a záhrad nachádzajú sa vežičky minaretov. Náš autobus križuje svätú zem, prechádzame Jezraelskou dolinou, ktorá je význačná svojou úrodnosťou. Májový večer sa chýli ku koncu, prichádzame do Galilei, milo prekvapení, že je žatva. A sme v cieli nášho druhého dňa putovania Hornaty Nazaret.